Združenie Občiansky odpor už pravidelne mení hlavné mesto na dejisko svojich násilníckych happeningov. Dnes vyprovokovali konflikt s políciou na univerzitnej pôde. Akým právom ste vstúpili na akademickú pôdu? V budove Univerzity Komenského napadli policajtov. Privolaní ťažkoodenci ich spacifikovali a niekoľkých zadržali. Natáčajte to. Ale je tam tele hnoj aj narkóza. Ale sú tam aj... Protest vygradoval do drámy. Napätie sa celý čas stupňovalo, až došlo k najhoršiemu, k zásahu policajných zložiek. Situácia bola natoľko vážna, že zasiahnuť museli aj kukláči a záchranári. Čo je? To čo robíte na ľudí? Pre Boha! Nerobte to! Nerobte to! Čo ste sa zbláznili? Čo to robíte pre Boha? Čo toto je? Prečo? Prečo ste na ňu zautočili? Maria, to čo robíte? Prečo to robíte? Čo vám urobil? Pusti ma. Pusti ma. Pustítaj sa ma. Toto je sila. Poďte na bok. Na bok, poďte von.